Čau, Karči. Tak čo, ideme? Čo? To čo si si obliekla? Jak čo? Však ideme na turistiku, nie? Trocha turistiky, trocha ezoteriky. No nepozeraj sa toľko, ideme, nie? Takto sa oblečený na púť nechodí. Neviem, čo nám povedia pán farár, ale veľmi presne viem, čo nám povedia strina Alžbeta. Ale Karči, ja viem najlepšie, ako sa chodí na púte. Veď ja som precestovala pol Európy, stačilo len takto zodvihnúť ruku a už som sa viezla. Ja som sa ti naputovala krížom, krážom. A keby si zakryla aspoň tu na hore, že? Aby ťa neprefúkalo. Ale Karči. Toto si ber. To čo je? Turistický sprievodca, či čo? Nie, to keď sa budú spievať pesničky, tak aby si vedela slova. Nie, pesničky? Že počúvajte vrúcny hlas, jak Mária volá nás, putujme k nej radosťou, spievajme jej s vrúcnosťou, anielik môj, kde liet. Ale Karči, toto sú čo za pesničky, to sú jaké slova? Však ja nepoznám ani jednu. Tak ťa naučím. O Maria. O Maria. Karči, Ježiši. Prímluvnica.